Celú noc prší, ja si tu chillujem. A ako turista som urobil najväčšiu chybu, čo som mohol spraviť. Že som sa v noci strašne pozvracal. Proste neprefiltroval som vodu z jedného prameňa, ale on tiekol. Ako skúsený turista som sa proste otrávil. Dúfam, že aspoň prestane pršať, aby som sa mohol odtiaľto pobrať preč na chvíľu. Futbalový štadión Mižíria, tam v strede chodí bocian. Fú, to počasíčko bude, no. Takéto dlho. Ešte počkám, ešte sa nemám kde ponáhľať. A už to začína, pretože ide na mňa. Už začína kropiť, už začína pršať. No asi tomu neutečiem, je to naozaj veľké. Takže ideme. Proste 125 000 zliadnutí na Facebooku na jednom, 60 000 na druhom. Proste na Instagrame ľudia to hrotia a v tých komentároch je normálne neskutočná vojna. Rýchlo kurz geniality. Veľmi v krátkosti, jednoducho, že prečo ma na tých hraniciach zastavovali? Áno, je to kvôli Ukrajincom, ktorí proste utekajú pred vojnou preč proste z krajiny, lebo nemôžu opustiť krajinu. Kebyže som Ukrajinec, áno, zoberú ma priamo na front. Vieš, kto by šiel bojovať, kebyže to tak není? Ty by si šiel bojovať. Áno, presne ty. Pozývam vás ja na Ukrajinu, poďte sem, do Kieva, do Charkova. Príďte sa pozrieť a odporúčam pribaliť si ďalších 3 treniek, pretože presne viem, ako by skončili takí hrdinovia v komentároch, ako ste vy. Čo by som vás všetkých nechal prepadnúť z dejepisu. Rusko systematicky bombarduje civilné oblasti na Ukrajine. Dobre, je jedna vec, že keď je propaganda veľká a ľudia proste nevedia. Si fakt myslíte, že kebyže Rusi obsadia celú Ukrajinu, že oni budú s nami kamoši? Hej, že Robert Fico všetko vybavil. Že oni nám vlastne donesú tam 300 galónov vodky a to je presne to, čo vy chcete. To všetko tí banderovci, Ukrajina to je nacistický štát. Putin to je frajer, to on tam karate robí. Opice priebané. Slovensko zase. Slovač, klasická Slovač. Ukrajina stojí medzi nami a Ruskom. Stojí, chápeš? Keď oni nepôjdu bojovať, ty pôjdeš bojovať. Ale jasné, že nepôjdeš, lebo sa dosereš a utečieš. Niekde do Nemecka, ty primitív. Potím sa neskutočne. Proste deň čo deň ideš bez prestávky. Привет, где ты идешь? Где ты идешь? Туристику? Так. Супер, супер. А стопуєш? Стопуєш? Де зупиняються, то да. Добре, Сьогодні добре. ще ніхто не зупинявся. А, розумію, розумію. Я йду на Говерлу. Як не смотриш, там смотриш поруч. 1700 метрів. Гарно там дуже. Hej, dobre. Dobre, ja teba rád stretol. Zdravia hlavne. Tebe tože. Keď sa stretnú dva dobrodruhovia proste. Keď sme sa už na diaľku videli, tak sme sa na seba škerili. Koločava. Aha, fú. Tak ten jak smrdel. Smradu za sebou. Malinký. Dobre, takže po 3 dňoch v horách toto moje ultra lacné ubytovanie. Iné. Takto proste krabička. 10:30 a ja idem spať. Takže nachádzam sa tu v mojej komnate. Akože ničoho sa nebojím, ty vole, keď som na takomto tripe vôbec zvierat. Ničoho, proste medveďov vôbec. Ale burky sa bojím, no. To je proste taká vec, že keď je lokálna, tak je to v pohode, a keď je frontálna, tak to je veľmi zle. Dobré ránko, ľudia. Stal sa taký fail, že som sa snažil doplniť jednorazovú plynovú kartušu na varič. A pokazil som ju tak, že všetok plyn, čo tam bol, tak proste vyšiel odtiaľ. Mne nedošlo, že to je vlastne jednorazové. Ja som si myslel, že sa to dá nejako doplniť, lebo som si myslel, že to nebude taký waste, vieš, že ľudia budú vyhadzovať každú jednu. Takže som bol 3 dní bez plynu a bez variču a to asi aj vysvetľuje, prečo som sa otrávil vodou. Našťastie mi varič a bombu moja láska odoslala do nedalekého poštomatu.
takže čakám na to, kým príde, malo by to do dneska do 6. večera. Prší a bude ešte nasledujúcich pár dní pršať. Tam som si ručne opral nejaké veci, tam si ich suším. A tuto si chillujem v tomto altánočku. Na Ukrajine funguje spoločnosť, ktorá sa nazýva Nová pošta. Cez celú krajinu ti za 1-2 dní pošlu balík. Proste z hociakého obchodu je to akože mocné. Do spolupráce teda s tou Novou poštou. Mne teda došla plynová bomba s horakom. Ďakujem Sofíka, že si mi ju poslala, asi strašne zlatá. Takže môžem variť koľko chcem, čaj, polievku a všetko, a to sa bude v horách určite hodiť. A je to zaujímavé, že tí ľudia sú takíto. Už sa to blíži, idem cez tie najvyššie hory doposiaľ až na najvyšší vrch Ukrajiny, Hoverlu. Ale tam náš trip zďaleka nekončí. Takže ľudia, prispievajte na našu zbierku. Držte s Ukrajinou, držte sa, buďte zdraví a vidíme sa. Noc na futbalovom štadióne. Pozrite, krása. Sa riadne zľakol, mi tu zdúpal pred stanom, a že čo to je? To je taký otras v zemi. Oni si myslia, že ja im proste dám niečo jesť. Давайте, rozbežali si всё. Čo ty хочешь, koník? Čo ty хочешь ode mňa? Ja už tebe ničo nedám. Mám k ním úctu. Jedenkrát som ho zrušil, tohoto samca, pretože sem je odpadkový kôš a on to tam začal všetko vyberať a búchať. Tak vtedy som na ňo trochu nakričal, ale ináč sú to takí krasavci. Koločava fakt taká zaujímavá. Je tu, že česká hospoda a je tu, že česká škola. Je to tu naozaj zaujímavé. Skoro fatálne. Tak prvýkrát vyšlo dneska slnko v tomto momente. Tam bola úplná hmla a teraz sa tam hore vyčasilo aj slnečko. Joj, tak niekedy sa na teba slnečko usmeje a niekedy nie. Robím si rehydratačný roztok. Čaj so soľou. Takže toto je môj prírodný energiťak. Sole. A pozdravujem Sofiu pre takúto šikovnú krabičku, ktorú ona vymyslela ešte predtým, ako sme spolu vyrazili, úplne ultralightová, na také veci ako na sole alebo na koreniny, úplne mega proste. Neotvorí sa, fakt, že je super pevná. Už som sa dostal na milník 211 nachodených kilometrov. Som v časti, v dedinke, z ktorej znovu pôjdem do hôr, ktorej má každý jeden motorku. A každý jeden chodí zbierať čučoriedky proste tu na tie vysokohorské lúky. Fakt, každý jeden. Brutál. Boli ste vidieť, že mal vzadu kýbel a hrebeň zavesený. Hrebeň to je taká tá veľká lopatka, do ktorej sa zbierajú čučoriedky. Každý jeden tu má motorku. Proste a kravy tu chodia len tak po strede cesty. Nachádzam sa v obci Úst Čorna. Toto je obec, ktorá sa nachádza v horách v pásme Gorgany. Brutálne poveternostné podmienky, už aj tu v doline poriadne fúka. Majú tu takýto malebný kostolík a taká veľmi zaujímavá dedinka s takýmto pekným potôčikom. Ideme sa pozrieť na lokálny vodopád. Hen tam som spal opäť za 7 € na noc. Ľudia, fúka strašne, ospravedlňujem sa za zvuk. Posledné 3 dni som bojoval so zvracaním, hnačkou a neviem čím ešte všetkým. Zaujímavosť o Ukrajine je, že v každej dedine alebo v meste je minimálne jedna lekáreň, ak nie 10. Takže lekární je tu naozaj veľa. Bez receptu môžete zohnať skoro úplne všetko tu na Ukrajine. To je zaujímavé, hej? U nás toto takto nefunguje. Jo! Krása. Nemám nejaký itinerár ako na ceste SMP, že tam je pramen, tu je toto. Mapy.cz je super aplikácia. Môžete si tam stiahnuť celú mapu a viete ísť vlastne offline pomocou GPS-ky, tak chodím aj ja. No, ale tu, proste na Ukrajine, aj v dedinách, nie sú vôbec vyznačené domčeky. Proste je turistická cesta, ale keď vidím tú mapku, tak si ani zďaleka neviem predstaviť, že čo ma čaká. A vďaka Pavlovi proste viem, že kde sa zakempiť, kde si nabrať vodu, na čo sa pripraviť. Samozrejme sú tu kury zase všade.
a krávy a kone. A tu tentokrát aj koza, kámo. Ty vole, jaká sanitka, nie? Proste úplný old school sanitka. A nakladné auta ako V3S a takéto srandy, proste motorky, kámo, motorku tu má každý. Každý má v tejto dedine motorku, kámo. Muž, ktorý nemá motorku, tak má 10 rokov a jazdí na bicykli a pozerá na tých starších mužov, že ty kokos, keď vyrastiem, tak z bicykla proste prejdem na motorku. To je ich úplné moto, kámo. Dívajte, toto je druhý kostolík, ktorý tu je. V takom úplne inom štýle. Je tu 24/7 obchod. Táto budova. Nie je toto žiadne turistické extra miesto. Kedysi som toto videl iba ako čínske znaky, tieto nápisy, nebolo to tak dávno. Už to viem čítať a to je super. A toto je, že ukrytia. To znamená, že ukrytie. To znamená, že keby Rusi poslali nejaké rakety, tak tam sa môžeš ukryť. To je proste bunker. Som sledoval trekkingový radar letu rakiet a šachet dronov z Ruska na Ukrajinu, tak zasahovali práve že mestá ako Ivano-Frankivsk a Lviv, ktoré sú tu na západe, proste skoro pri slovenských hraniciach. Nepredstavujte si pod pojmom dron takéto niečo. Oni posielajú tzv. Šachet drony, ktoré vyzerajú takto a majú až 90 kg trhaviny v sebe. To keď niekde narazí, tak to je extrém. Ale za vojnu na Ukrajine sa ešte viac dozviete. Krása. To je taký divoký úsek, keď to tak poviem, že fakt bez ničoho. A voda není 30 km, 2,25 litra vody. A sú to teda riadne kopčeky. Sa potím, ty kokos. Od začiatku cesty mám asi najťažší rúbsak teraz. Mám jedlo, vodu na 2 dní. Lesíku. To bude niečo pekné, mám pocit. Hoho, tak tomu ver. Som si to tu nastúpal poctivo z doliny. Wow. A hen tam po tom hrebení pokračujem vlastne. Bavia ma tieto lučnaté hory. Pekne, fajne sa tu ide. Je to také príjemné nachodenie. Krása. No. Zase bez jediného turistu, iba ja som tu, mám pocit. No jo. Ja idem takto tam na ten kopec. A potom po hrebení doľava. A potom dole tam a ešte na jeden kopec. A po hrebení rovno. Trošku aj popršalo, táto hora sa volá Tempa. Wow. Prvý oddych na 16. kilometri. Wow. Trošku na mňa aj slniečko zasvietilo. Hehe. Tam čierňava, ale ide to preč. Pozrite sa. Svidovec. A takto pokračuje moja cestička. Môj gól je tam vzadu ten kopec v oblakoch. Už je tam. A na ten kopec idem. A z neho pôjdem dole na to vysokohorské pleso prespať. No je to naozaj zaujímavé, že tu nikto nie je. A tam dole sú normálne, že divoké kone. Fúka! Môže tak fúkať. Ešte musím dávať bacha. Je to taký survival. Ľudia, zoberte si, že na 240 kilometroch bola jedna útulňa. Čo sme tam spali ešte so Sofiou. Proste tu je to divočina, kámo. Takže prichádzame do toho doposiaľ najvyššieho. Prví turisti. Som stretol prvých turistov teraz. Stojím na vrchole Hery Šaska. 1760 metrov. Zajtra zatiaľ najvyšší bude. A mne treba ísť túto 3 km rovno a zakempím sa
pri takom brutálnom vysokohorskom plese, aj s prameňom. Vďaka, Pavlo. Pozrite sa, ovečky idú. Schádzam z môjho chodníku, ten pokračuje tam. Ja som si vystúpal semka na tento vršok. A ľudia, pozerajte. Toto je miesto, kde budem spať, že je to iba 900 metrov odo mňa, ale veľký zostup. Zajtra pokračujem týmto chodníčkom takto do hora. Znovu sa napojím na trail a pôjdem na tú veľkú horu. A tady, jak by můj kamarád řekl, rejže. Tuňáček z rejží, z cibulí, na vajíčku i se syrem. To je taký energeťak. Dobré ránečko, dneska to vyzerá na krásny slnečný dník. Pozrite sa, toto miesto, to je proste nálož. Ja už si tu suším stan. Na raňajky som si dal ovsenú kašu s čajom. Moje posledné jedlo na ďalších 20 km. Je lepšie mať jedlo v sebe ako u seba, držím sa tej vety. A taktiež to platí aj s vodou, ale tej budem mať dosť, myslím. Pobalené, idem hore na ten kopček. Semka je taký hlavný prameň, ktorý zásobuje toto pleso. Pozrite sa, aké to je naložené. Wow. Ja som spal teda až pri tom druhom plese tam vzadu. Že pokračujeme, idem teraz mimo chodníka si trochu zašplhať. A už som skoro hore. Wow, to je síla. Roh kopca, takže poďme na to. To je krása. Pred chvíľou som sa zobudil a už som v 1600 metroch. Dobrý hypoxický tréning. Slniečko svieti. Dámy a páni, tam vzadu je Hoverla, najvyšší vrch Ukrajiny, môj cieľ. Tam vzadu sa týči, pozrite na ňu, že obrovská, taký obrovský kopec, ešte 2 dní cesty tam. To je neskutočné, taká vytrvalosť, čo bolo treba do tohoto dať, to je fakt brutál. Ľudia sa tu vyvezú autobusom. Tak to bol takzvaný horský autobus proste. To si asi úplne mimo. Takže dneska idem tam, to bude najvyšší vrch doposiaľ, má 1880 metrov. Takže toto tu dole je Drahobrat, lyžiarske stredisko, tam lanovka. Ľudia sa tu vyvezú, pozrú si výhľad. Už som k najvyššiemu vrchu Ukrajiny veľmi blízko, tak idem sa tu občerstviť a počilovať. Wow, no tak chceme mať nejaký tábor. Ľudia, takže tu vnútri ste mohli vidieť tie vlajky, vidíte banderovcov, tie vaše nacistické Ukrajiny, čo na to poviete? Hovno nacistická Ukrajina. To je iba propaganda a úplné sračky. Každý, kto toto mele, tak za jedno, v živote nebol na Ukrajine, za druhé, absolútne nič o tom nevie a za tretie, vec, ktorú treba preštudovať v takom prípade, je určite šlapikár. Tam treba začať, keď ak také niečo bereš, tak 1900 metrov nad morom, poriadna zima už. Títo chalani mohli mať tak po 11 rokov a sú tu proste sami v horách spolu. Felia si proste idú, tam úplne majú vibe, proste háďu kamene. Chcem tým povedať, že na Slovensku som nevidel takú samostatnosť detí, ako tu na Ukrajine. Aj v dedinách niekedy vidíš 6-ročné dieťa ísť fakt do obchodu, z obchodu, úplne veľké štreky. Je to akože, hej, tu je to vidno.
že tu sú deti proste samostatnejšie ako u nás, oveľa. Proste a je to mega cítiť všade. Ale ja vidím na modrozeleno. Ja teraz stojím v 1880 metroch nad Borom pri vrchole Blíznicia, najvyšší kopec zatiaľ, čo som bol, čo sa týka nadmorskej výšky, a tam dole je spadnuté auto proste. Keďže tí Ukrajinci chodia takto proste všade aj po tých vysokých kopcoch ako 1700 furt autami, ako non-stop, nakladnými všelijakmi, proste isto sa driapali tu a padlo, chudáci fakt to nemohli prežiť, to je taký veľký svah, to je proste tohoto svahu. To muselo byť brutálne. Máme to, posledný vrchol som vyšiel. Mojou úlohou je teraz zostúpať 1330 metrov na 8 kilometroch. Takže takto dole, no. Taký púpavy všade biele. Takže idem si to scupkať, obzrieť sa na druhú stranu. Na to, čo mám za sebou, je ešte oveľa brutálnejšie pre pocit. Keď vidím tie hrebenie, jak som sa tu nimi loudal a presne vidím, že ktorými. To znamená, že ja na tú hoverlu vidím normálne, že spod vody. Bože, toto je gigantické, taký lavinový terén. Tak to musí tak valiť do tej dediny ten sneh, keď sa tu niečo odtrhne. Ľudia, ukrajinské hory sú také veľké a rozsiahle ako plochou. To ja som vlastne prešiel cez celé, ale skrz po hlavnom hrebení, ale toto je, že fú, všade po okolí proste také vysoké, aj skalnaté kopce, naľavo, napravo, vždy proste počas celých 300 km, čo takto som šiel. Takže dedinka Trostianec a ja sa tu idem sčílovať do tohto zaujímavého parku, či čo to tu je.